Žijeme v dobe vyspelej techniky a moderných technológií. Byty či rodinné domy sa aj v súčasnej pretechnizovanej dobe vracajú k istému fenoménu, ktorým je oheň. Od nepamäti inšpiroval človeka a dával mu záruku ďalšej existencie. Dnes sa mnohé domácnosti rozhodli vybudovať kozub či pec. Nie je to len alternatívny zdroj tepelnej energie, ale aj možnosť vytvorenia príjemného prostredia domova. Pri montáži kozubu je dôležité jeho umiestnenie. Odporúča sa, aby kozub bol situovaný do stredu domu. Takto je maximálne pripravený na odovzdávanie tepla do okolitých miestností. Pred samotnou realizáciou treba pamätať na možnosť tepelnej cirkulácie cez teplovzduchy, čím sa zabezpečí vykurovanie aj vzdialenejších miestností. Krbová vložka sa umiestni na pripravený základ. Pripraví sa napojenie vložky do komína. Aby sa zabránilo dymeniu, spoje sa zatesnia špeciálnym tmelom. Potom sa ťah komína otestuje založením ohňa v krbovej vložke. Vložky majú v spodnej časti reguláciu prívodu vzduchu do spaľovacej komory. Otestuje sa minimálna a maximálna poloha prívodu vzduchu. Ak vložka a komín vyhovujú prvotnej kontrole, začne sa s obstavbou vložky. Volí sa vhodný materiál, pričom sa vnútorný priestor izoluje. Takto sa zabráni nežiadúcemu prehrievaniu bočných strán kozuba. Studený vzduch sa zohrieva od rozpálenej krbovej vložky a vystupuje smerom hore. Tu sa zhromažďuje a ďalej rozvádza. Tento priestor sa nazýva tepelný zásobník. Je postavený z kvalitných, vysokotepelne odolných izolačných platní. Zhromaždený teplý vzduch sa usmerní tam, kde ho potrebujeme na vykurovanie. Tu sa inštalujú aj rozvádzacie hliníkové tepelne izolované hadice. Do nich prúdi horúci vzduch, a to vlastným vstúpaním, alebo ho vháňa ventilátor. Cez výfukové mriežky sa tak vykurujú jednotlivé miestnosti v dome. Tepelný zásobník, ako aj spodná časť kozuba, sa omietne špeciálnou omietkou, ktorá zostáva farebne stála aj po tepelnom zaťažení kozuba. Do tepelného zásobníka sa umiestni aj mriežka pre vykurovanie miestnosti, kde je kozub postavený. Táto miestnosť je vykurovaná teda cez mriežku ohriatým vzduchom a taktiež priamym sálaním cez sklo vložky. Výhodou zváraných vložiek je možnosť rýchleho rozkúrenia vložky. Naopak, pri liatinových vložkách treba pamätať na pomalý tepelný nábeh. Inak hrozí nadmerná dilatácia a tým prasknutie steny. Ako palivo sa používa štiepané alebo kusové drevo. Neodporúča sa v krbovej vložke kúriť nedostatočne presušeným a nadmieru smolnatým drevom.